Termín otvorenia novozrekonštruovanej plavárne v Starej Ľubovni pre verejnosť je naďalej neznámy. S príchodom leta je pritom hlad po využití služieb evidentný, keď denne prichádza k uzamknutým dverám objektu niekoľko ľudí. Zavrete. Vynovenú plaváreň symbolicky otvárali 1. mája tohto roku, teda presne 35 rokov od jej výstavby. Pre jej fungovanie bolo potrebné splniť množstvo administratívnych úkonov, z pohľadu inšpektorov sú však stále nedostatočné. Súhlasné stanovisko zatiaľ bolo vydané len pre stavebné objekty krytej plavárne i pre plynofikáciu. Okrem prevádzkového komplexu wellness, a to z dôvodu nedokladovania bezpečného stavu technických zariadení. Prevádzka plavárne medzi tým zrušila zarezervované školské výcviky a presunula ich na september. Kompetentní veria, že veci sa čím skôr dajú do požadovaného stavu. Naposledy boli inšpektorátu práce zaslané ďalšie podklady potrebné k technologickým zariadeniam v saunách a výrivkách. Po ich dodaní by mal inšpektorát vydať súhlasné stanovisko. Otvorenie očakávame počas letných prázdnin. V súvislosti s presunom termínov boli schválené zmeny aj na Fonde na podporu športu i Slovenskej inovačnej a energetickej agentúre. Viac na tému plavárne sa dozviete o vydaní Ľubovnianskych novín.